Čaute rybolovci, takže dnes tu máme Tour de Sucromac a ukážem vám jazero, ktoré ešte zatiaľ nie je otvorené, malo by sa otvárať niekedy tento rok na jeseň, ale hlavne sa zasmiete strašne, pozrite to celé, nezabudnite dať odber a môžete dať samozrejme like, koment, čo sa páčilo, nepáčilo a tak ďalej, ale všimnite si ten masaker, čo tam bude, pretože to bude fakt masaker. A najdravšia ryba na jazere bude vlastne ryba bez zuba. A to je niečo neskutočné. Fakt to je neuveriteľné, čo tie ryby dokazujú. Takže dobre si to pozrite a sledujte môj YouTube kanál, pretože bude ďalšie video, na ktorom vám ukážem, čo to je za jazero a kde to vlastne je. A keď bude oficiálne otvorené, tak si môžete prísť zachytať aj vy takéto brutálne rybičky. Inak sú tu krásne obrovské šťuky, je tu cez 2000 zubáčov, dokonca jedno z jazier má fantastického blackbassa, kde boli nasadzané 25 až 30 cm, zhruba 3-4 roky dozadu. Dnes tie ryby majú 40-45+, takže je to proste fantázia, môžete si to požiadať čln, takže fakt paráda, čiže mrknite to a myslím si, že neulutujete, pretože tie ryby sú božské. Takže ja idem s chlapcami spraviť nejaké to videjko pre vás, aby ste videli, že má význam chodiť aj na súkromáky, pretože je to neskutočná zábava. Tak, príchod na jazero s chlapcami a ide sa loviť tento mravčák nepodarený. A ideme na to. Pozrieme zbroje. Zbrojarinu. Ťažký kaliber. A dáme kávičku a ideme loviť. A už sa kávička nese. Tu sa vyvára. Tu sa kávičkuje a my ideme loviť. Máme bojové podmienky, lebo dvaja retardéri nevedeli, že pršalo a dvaja retardéri išli v teniskách bez gumákov, takže to bude úplná paráda. Toto bude veľmi veselé. V plnej zbroji. Tu je parádna obuv do tohto fantastického blata. No a uvidíte to peklo, takže berem aj paličku na šťuku. Okrem iného aj s takouto nástrahou a samozrejme Robinson. A berem jedno ultralight. A toto bude dneska asi najlepšia nástraha, takže uvidíme. Jeden pánko už chytá. Tento nevydržal. A idem mu ukázať, jak sa chytajú ryby. Podmienky silno bojové. Ale nevadí. Keď nikomu počasie nepraje, tak rybárovi áno. Tu máme rybníček a ideme na to. Pánko chce byť fotogenický, áno, áno. Pánko chce byť fotogenický. Chytaj ryby a nefoť sa tu. Tretí bojovník. Ten je až tam.
No a nachystal som ešte jednu takúto zbraň. Mikronástrahu. A uvidíme. Tak ja to stále hovorím, že ja im ukážem, jak sa ryby chytajú. Malý veľký bojovník. A krásny vokoun. Okouník. Okouník číslo 1. Okoun číslo 1. Tak vidíte, no. 5 minút lovu. Majko chytil 2 ryby, samozrejme červenice, žiadna, čiže to sú presne tie, bohužiaľ to nemám na kamere, ale to sú tie ryby bez zube. Ja mám jedného celkom pekného kouna a Máťovi zatiaľ nejaké 2 rybky padli, takže zatiaľ to není to, čo sme chceli, aby to bolo, ale myslím si, že čím dlhšie budeme zmena miesta ryba istá, tak to pôjde, takže kúkajte to. Môžete dať nejaký ten odber. A klasika, ako vždy hovorím, tak aj like a koment. A my ideme ďalej chytať ryby. Chlapci, všetkých vás teraz domotám. Ale ta ulica do 21 hlama, ale ona už ulica tam. To je taky na dva. Míra je hruba, ne? Ja by na vertikál budem spod veže, na vertikál skúšať. Na vertikál to sme robili, aby som vám tak, prvým hodom šťuka neprišla. No, zalovilo nám túto v rohu. Tak to tam idem skúsiť na šťuku. Mohla by tam byť. Samozrejme by som to nesmel hádzať na breh, že? Ale ak je tam šťuka, tak Longinus ju porieši. Za mňa najväčšia zbraň na šťuky. Je tam! Je tam! Nádherná šťuka. Poď. Poď, ber ju, lebo asi sa vypne. Dobre. Dobre, pomeráme. Krásna ryba. Krásna ryba. No. Prvá.
Ideme ju riešiť, je zima. Mala by to dýchať hneď. Dobre. Perfekt. Chlapci, dneska som proste král. Dneska som proste král. Mám aj krásneho ostrieža, aj nádhernú šťuku. Toto si musíme pozrieť. Pánko sa učí s baitcastom a toto je proste ona, toto je ona. Toto je nádhera. Takzvaný baitcast life. Tak, prvé hody sú veľmi ťažké. A to, že by som o tom niečo vedel rozprávať. No dobre, idem ja prehodiť prúd a idem na UL-ko a idem na Black Bassa, zatiaľ čo chlapci sa tuto pekne zabávajú. Je im to ohromne smiešné, ohromne ich to baví, ohromne veľká zábava. Pôjdem do kaderničky. A pol hodina lovu je, pardon za výraz, ale v riti. Tak ja idem na tú mikronástravu, no. Longinu s bokom a ideme na to. Skúsime ostriežika, červeničku. Strašná fantázia s tým umelkom. 0,2 až 7 gram. Možno, že budeš mať háček, nesmieš používať. Za to, že ty pripeš šnúru a potom hej. A potom už začne to aj trhať, aj všetko, aj skvělý. Bo ja som tiež takto, mi jeden bol odporúčil háčikom a povedal mi. Toto bude rybička. Rybička. Okoun. Krásny okouník. Hopa. Pardon. Tak vidíte, sranda. Máme aj okouny, aj krásnu šťuku. A už nám chýba, respektíve mi chýba len červenica a Black Bass. Ale ono to príde, takže ukážem vám dneska určite aj červenicu a Black Bassa a možno aj karasa. Takže presúvam sa na druhé jazero a bavte sa ďalej, no. A medzi tým Maťo ťahá krásneho Black Bassa. Nádherná ryba. Nemám pozerať. Máš tam? Nemám. Ani ja. Ideme ho obchodu. Krásna ryba. Tak, medzi tým ten blekík. Krásny Black Bass. Maťo boduje tiež. A ide naspäť do vodičky.
A budeme bojovať ďalej, no. Máme už len 10 minút a ideme na obed. Tak za tých 10 minút každý aspoň po jednej rybe. Bolo by to fajn. Ideme makať. Keď sa pozriem na tento stromček vo vode, tak tam bude hejno blackbassov. Takže čas obeda. Ideme sa napapenkať a ideme ďalej loviť. Poďme na to. Poďme papať. Majko sa ešte len balí. Títo dvaja hostitelia už aj navarené majú, aha. Už čakáme. Nachystané, ako od maminky. Dobre, to... Dobrú chuť všetkým. Aby som ti nezabudol mikinu vrátiť. Keď zabudneš, tak potom vrátiš. Ja odpustím. Naobedovaný a idem naspäť loviť. A, rybička. Nádherný záber. Vyzerá to na okovna, opäť. Á, krásny okovník. A ten už je naozaj pekný. Krásna ryba. Skúsime dať ešte jedno foto. Tak, ešte pošli zo pár kamošov. Vidíte, ryby tu sú. Pekné ryby. A hlavne sú pri chuti. Pardon. A to je presne to, čo všetci chceme vidieť. Zabaviť sa, zachytať si. Ďalší druh. Na prívlaž, nech sa páči. Hej, čo to bolo za záber? Tak toto bol dobrý záber. Neviem, ale záber to bol krásny, fajnový.
alebo kapor? Karas, ale jak lopata, jak hovado. Skôr kapoj, nie? Vymyslel tak, to bude. To je krásny karas. Teraz tak je to krásny. To je nádherný To karas. je 200, to je 300 na vec. A či kapor, počkaj. Nevidím. Podľa mňa kapor. Kapor, hej, kapor. Kapor? Jasný, že kapor. Nie, fakt som to nevidel ešte. Ale záber bol neskutočný. Ale ťukol či? Ranu dal. Normálne ranu. A nechce ísť. Nechce ísť hore. Nechce. Je pekný. Na krývočku, to je nádher. No, to je super. Takže na súkromaku, fajnovom, ešte zatiaľ zavretom, viete chytiť aj krásneho kapra. No krásny, nemá 20 kg samozrejme. Ale pekný určite bude a bojuje ako drak. No, to je paráda. Je to bojovník a to už je celkom pekná ryba. Dobre. Odfotíme. Počkaj. Nie. Nie, je... Chyť to. Však jo, kľudne ho vypni. Jej. Počkaj. Ťuk. Hej, tá bola divoká. Aj divoká. A zväčšujeme. Takže opäť ryba bez zuba. Máme tu rybu dňa. Ale aj o tom je uelko predsa. Počkaj, to je uelko. Nádherná rybička. MF-ko, twistrik. Fantázia. Ďakujem. Ty čo chceš furt, ako ryby chytaj. More. Tak. Tam máme ďalšieho, ten sa nám skrýva. A tento furt by len pózoval. Najväčšia ryba dneska. Ďalšia ryba bez zuba. A Dmitro má za 2 minúty 4 rybky, takže paráda. Kapra ste už videli, ten bol tiež krásny. To bol záber, chlapci. Vidíš, čo máš najlepšiu nástrahu teraz? Tak aj veveričky chytíme. Aj veveričky, to musí byť. Lebo máme tu jeden malý stromček, aj ten musíme chytiť. No. Cigaretky. Tak, a teraz
Prvý hod a bude ďalšia ryba bez zuba. Trošku nasadím lepšie na strahu a uvidíme, či pôjde. No. Prvým hodíkom. To sú tie správne nástrahy. Opäť to isté. Trošku väčšia. Takže priatelia rybolovci, keď sa chcete naozaj zabaviť, tak s úelkom a ide sa na to. A idem skúsiť toho black bassa konečne, lebo to je, tých by tu malo byť najviac a je to jeden jediný druh, ktorý mi chýba dnes. Máťovi ide, ten už mal dvoch krásnych blackov. Bum. Pozerám, že červenice sú tu najdravejšie ryby. Červenice a ešte karasy. Škoda, možno, že ešte nájdem aj karasička tiež. Karas, áno, to minulé si mal, to bola paráda. No, vidíš. Pozri, jedna odkvačila, zase druhá. Nie. Masakra. Ryba dravá bez zuba a double impact. Double impact. Vidíte, dneska je to crazy day, šialený deň. A na jakého veľkého hľaka to zoberie, no? Áno. To je zaujímavé. Ja. Ťuk, ťuk. Ťuk, ťuk. Mal som, vypol som. Dmitro valcuje. No, čekaj. No. Ja spravím menšiu úpravu nástrahy. Dobre. Dám dole tu na Úprava nástrahy. A ďalšia rybička. Šťuka. Na ultralightovú chujovinu. Tu máme podberák. Á, prepáčte. Nevadí, budeš na YouTube, to je v pohode. Krásna šťuka. Spravím fotku, ide ďalej. No hej, mám kameru, na to čo dneska som videl.
Ešte chutnejšie potom. Tak čo hovoríte na deň dnešný? Super. Veľmi dobrý ten dneska bol. Však áno, lebo ty máš si, tam Black Bassov a bože, čo sa... Tiež mám aj šťuky, červeníci, Áno, čo ešte potrebuje. Sumčeky americké. Červenice a 2 spadúce Black Bassy. Ne? Tak dobre, tak dneska to bol deň D. Dneska bola paráda. Dnes bol naozaj šialený deň. Dobre, tak má byť. Ešte